Ročné obdobie sa mení a vy musíte uskladniť ťažké tašky. Zmestí sa mi len jedna taška. Zimné oblečenie mi tam nezmestí, už toho mám dosť. Táto taška má obrovskú kapacitu a zmestí sa do nej všetko moje zimné oblečenie. Ak si radi udržiavate poriadok v domácnosti, určite si ju nenechajte ujsť. Ak si ju kúpite budúci mesiac, budete platiť navyše. Teraz dostanete 4 za cenu jednej, tak sa poponáhľajte, až keď sa menili ročné obdobia, skriňa bola príliš veľká a nájsť niečo bolo hračkou. Dovtedy mi manžel kúpil toto vrecko na vysávanie, je jednoduché na používanie a skladovanie. Lepšie chráni oblečenie v mimosezóne a môj šatník výrazne zvyšuje jeho kapacitu. Ale koľko silných žien nevie, ako si vybrať úložné vrecko? Poprvé, tieto nádoby zaberajú miesto a oblečenie skladované dlhší čas sa len zašpiní a zapácha. Vložte si do šatníka vrecká na vysávanie, šetria miesto a chránia pred plesňou. Stále zapáchajú aj po roku. Po druhé, vyhýbajte sa starým, tenkým a plochým modelom, nezmestia sa do nich ani 2 kusy bielizne a dvierka šatníka sa poriadne nezatvárajú. Kúpte si s väčším vnútorným priestorom a priestranným dizajnom, jeden pojme 5 alebo 6 kusov. Alebo dokonca tucet páperových. Po tretie, pre tých, ktorí potrebujú pomoc, nevyberajte si manuálnu pračku, je to otrava. Elektrické sú hlučné. Je lepšie kúpiť si ostrovčeky. Môžete ich kedykoľvek ľahko uskladniť. Vyhnite sa tým, ktoré nemajú dostatočnú ochranu pred chuťou do jedla. Budú medzi nimi ako sušené slivky. Potom budete musieť každú jednu žehliť. Je to otravné. Kúpte si s priestranným dizajnom, v ďalšej sezóne si. Vyberte druhú veľkosť, materiál je 5-vrstvový a vystúžený. Odolný voči poškriabaniu a oderom. Kúpte raz, používajte 5 alebo 6 rokov, kompresia je veľmi jednoduchá. Po kompresii je tvar perfektný a v taške je dostatok miesta. Vrelo odporúčam vyskúšať. Ak si bežne nekupujete nič drahé, nenechajte si újsť príležitosť, príďte sa pozrieť. Ako zvládnete ten neporiadok v taške, keď sa zmení ročné obdobie? Na párty stačí pár malých tašiek, ktoré vyriešia problém s úložným priestorom. Zbaľte si veľkú deku, kuchynskú bundu. Objem sa zníži na polovicu, vyzerá pekne a nezaberá miesto. Fanúšikovia nedávno napísali, že ľutujú, že si kúpili drahší model. Teraz si toto vrecko do vysávača zaslúži každý cent. Tí, ktorí si kúpili drahší model, ho môžu vrátiť. Pre vrecko do vysávača bez problémov. Môžete ho bez váhania používať. Mäkké, odolné, voľné, vzduchotesné. Odolné voči prachu, vlhkosti a plesniam. V posteli, bunde alebo kabáte a je pripravené na použitie za chvíľu. Môžete ľahko ušetriť kopec miesta, dostupné v 2 veľkostiach. Pre rôzne roztrhnutia, sťahovanie bez zbytočnej batožiny. Keby som tieto tašky našla skôr, nezaplnila by som si skriňu. Nový model vákuového vrecka. Priestranný dizajn, skvelý pre kapacitu bez ohľadu na to, či máte deti alebo rodičov. Zmestí sa doň 5 vreciek a ešte sa doň zmestí. Kompresia je jednoduchá, sadnete si a je pripravené. Len predstieram, že zrýchľujem, nie spomaľujem. Efekt môžete vidieť na vlastné oči. Odkedy ho používam? Môj šatník je úľadný a organizovaný, nestarám sa o miesto.